Poľsku v časoch tuhého socializmu si jeden docent matematiky spočítal, že robotník v lodenici zarobí 3-krát viac ako on. A tak si v občianskom preškrtal tituly pred a za menom a šiel pracovať do lodenice. V lodenici sa mu darilo, moc sa s prácou nepretrhla a dostával 3-krát viac ako na škole. Potom lodenica založila večerné školu pre robotníkov a že kto tam bude chodiť, dostane pridané. Docent sa zapísal a začal chodiť. Hneď prvú hodinu bác, matematika, obťažnosť, ako v prvom ročníku na strednej, takže docent len tak pospáva a nedáva pozor. Všimne si ho učiteľ, vyvolá k tabuli a dá mu spočítať obsah kruhu. Docent začne písať, ale ani za svet si nemôže spomenúť na vzorec pre obsah kruhu, takže sa to rozhodne odvodiť. Napíše si prevod do polárnych súradníc, potom to integruje a vyjde mu minus pier na 2. Tak tam stojí a rozmýšľa, kde sa tam vzalo to mínus. A z posledného radu niekto zašepká: otoč interval integrácie.